Dá sa žiť. Už cítite pohyby? Cítim, že strašne prdia. Aj bez muža. Hádžem do tejto krabice mužskú zbabelosť. Zase vyšší tlak. V mojom bruchu začali synchronizovane plávať dve jeho dcery. Nedávate nejaké súkromné hodiny? Ale čakať dvojičky. Potrebuje zo seba dostať chlapa. Do chelu, ja tu mám deti. Čo tam máš? Ultrazvuk. Duša, prestaň! Stač! Čo sa tu stalo? Či porodiť bez varovania? Počkaj. To chce posilu. Nový seriál. A poslúchaj maminku, vieš, že nie je najmladšia. Som mama. V stredu o 20:35 na Jojke.